Ja naskôr spievam vždy do koncu, aby si ma všimla nejaká kapela, ktorá by chcela ma ako nainštalovať. Ja už po tebe pokukujem. Ty dávno, tá večera nebola len tak, to som si všimol. Áno, tento hlas, ktorý tak spoznávate, samozrejme náš milovaný Harvey, ktorý teda vraj štvrtok teda odvysiela Harveyho kaváreň. Áno, pekný piatok, takýto už skoro predsviatkový, prajem poslucháčov. A ja sa chcem pozdraviť poslucháčov. To sa tak patrí, to tak robia moderátori. No, moderátori hlavne, ktorí vedia, že to bude reprízovať sa napríklad nejaký pondelok. A on, moderátor, povie, pekný piatok vám želám. Teraz si ma dostal. Preto som to chcel zachrániť, že si pomýlil dátum, kedy bude Harveyho kaváreň. Prečo nám vypráva tento do rozhovoru? Vieš, že to bude reprízovať a teraz ja budem v repríze teba očúvať. Aspoň nejaký taký si mu mal dať do ruky, vieš. Toto je punkový. Ty si uvedomíš, že ja som licencované rádio, že nie som internetové štúdiové rádio, internetové rádio. Čo zasa, kde sa pleteš? Ja som myslel, že to iba v divadle do posluchov nám ide. Dokonca, on bol presvedčený, že má dobrý hlas. A potom hovorím, dobre, však nahraj reklamu. Áno. Reklamu. No, dobre, však nebudem komentovať. On to komentoval sám. Potom som nahral ja, hovorí, no dobre, tak tam daj seba. Rozumieš, toto je on. A tak ono človek vníma, svoj hlas vníma inak, ako ho vnímajú tí ľudia okolo neho, vieš, že niekedy môžeš mať pocit, že nemáš dobrý hlas a pritom máš dobrý, má pocit, že nemá dobrý hlas. On je jediný, ktorý má pocit, že má dobrý hlas. Jediný. Sa musel sám seba počuť. No, ty sa neočul. Dobre, poďme sa venovať, ale teda... Áno, tak ideme k tým vážnym témam. To sa ani nie Harveyho kavárne, ani toho sa ideme venovať. Ideme sa venovať špeciálnej akcii. Vieš čo, ja by som to urobil tak, že okrajovo by som spomenul aj tú poslednú tohtoročnú kaváreň, možno aj nejakých plánovaných hostí, lebo veľmi zaujímavé mená sú tam. A potom v tom ďalšom vstupe by sme sa venovali tej krásnej akcii, ktorá bude v januári. Bude veľmi krásna. Nádherná. Krásni ľudia tam budú. Počkajte, dokonca aj ja tam budem. Lebo prišiel ku mne Harvey, hovorí, počúvam, že ja som si uvedomil, že nám chýba jeden krásny človek. Rozmýšľal som, že kto by tam mohol prísť. Celebrita nejaká, vieš. Nejaká celebrita, hovorím, tak ti dám zo pár tipov, som mu povedal. Zasa pchá, už ide sem, rozumieš. Ja som licencované rádio. Keď to budú počuť na rade, mne zoberú licenciu kvôli tebe. Ja rozmýšľam, že ti ju dal. Rozmýšľam, že kto mi ju dal. Je toto možné? Počkaj, mám nastavený systém. Počkaj, toto má systém. Počkaj, to je most, ten bridge, ktorý dám. Toto má systém, toto vysielanie. Určite áno. Toto má systém, chápeš? Nikto o tom nepochybuje. No, toto má istý poriadok. Aj skladby, tak po slovensky piesne, ktoré hrám, majú svoj systém. Áno, dovolím si súhlasiť. Všimol si ten most? A ty teraz hneď prejdi na ten most? Ja na ňo prejdem až za chvíľočku, lebo ešte k tej kavárni by som chcel... Teraz mi narušil môj systém. Moc skoro si premostil, ale nevadí, my z toho nejako vykorčulujeme. Takže k tej poslednej tohtoročnej, ktorá bude odvysielaná 26. myslím je posledný decembrový štvrtok. Mojimi hostiami budú tebe veľmi dobre známi členovia kapely Minority. Ty si ich mal tiež na rozhovor. Áno, na rozhovor. Dokonca oni sa natlačili k tebe. Oni mi hovorili, že my tu tak ako ten Harveyho kaváreň, čo, nevedel by si? Hovorím, však čo ja viem, ja uplácam pravidelne, mu dávam. Ja som inak myslel, že ty si im nejako dal info, ale potom som sa bavil s chalanmi a že oni ma nejako zachytili na Facebooku. Áno, oni prišli, čo mňa by napadlo. Slávny som. Už som ti dohodil nejakú kapelu v živote. Oni mi došli, že taký hezon, má také vlasy pekné a tak hovorím, že máš. To sú hlavné dôvody, prečo ideš na rozhovor do relácie, lebo moderátor má pekné vlasy. Mohli by sme ísť k nemu, akože, čo chcete si zafotiť, alebo no, on je sami tým, že robí krásne fotky. Ináč prišiel, dneska bola panika v meste, som zachytil paniku, lebo Harvey nedal do 11. či do 9. do 14. sa nedal žiadnu fotku. Čo skoro to príde. Ale potom som mu dal darček, dokonca si mohol vybrať. Krásny, inak musím ti poďakovať aj takto véteri a je to titul, ktorý som čítal už niekoľkokrát, ale aj napriek tomu ma potešil a je to Burgessova novela Mechanický pomaranč. Dal som ti na výber životopis Nicka Cavea.
Na To bolo tiež veľké lákadlo pre mňa, ale nakoniec som dal prednosť klasike. Áno, vy to ukradni, čo sa bojíš. No. A však mi to požičia. Dobre, no tak čo teraz, lebo stále sa vracam k tomu systému. Takže Minority posledný štvrtok decembrový a my už máme v jednaní aj hosti na budúci rok. My sme ešte mali v rámci tohto roku točiť tú topolčiansku kapelu začiatok konca, len bohužiaľ kvôli chorobe sme to museli zrušiť zatiaľ a hľadáme náhradný termín, ale už mám viac menej buknutého Romana Hula Hulína, to je človek, ktorého netreba v tej punkovej scéne nejako extrémne predstavovať. Je to člen, hrával v takých kapelách ako legendárny Testimony, Iné kafe, Davová psychóza, s Čadom dokonca hrával, takže na to sa veľmi teším a Hulo púšťa von po, myslím, že 9 rokoch nový album s kapelou Romanes a už je v podstate aj na streamoch, aj nejaký klipík už bol pustený do eteru a je to výborné. A veľmi sa teším na ten rozhovor, lebo Hulo je zaujímavý človek a má čo povedať. No takže. dobre. Takže no a teraz už ideme na tú... Áno. Ja furt som jak na ihlách. A premostím, jak si ten systém spomínal, čo sa týka tej januárovej akcie krásnej. Krásne. Tak jeden z interpretov, ktorý na tejto akcii, ktorá sa volá, že Punk and Pink and Rock and Roll Night vystupí, je Mišak Štrámak a jeho by sme si pustili trebárs. OK, to si ma prekvapil. Kto by to bol býval čakal, vieš? Musím to nájsť niekde v archíve, či to mám. Je aj na streamoch už s tým svojím albumom, takže... Áno. Takže si ho nájdete, volá sa teda Mišák Štramák, čo je celkom také... On je asi Michal, nie? Mišák, nie? Teraz si ma dostal, ja ho poznám ako Mišaka. Ale či je Michal... Aj Štrámáka? Je Štrámak. On má taký klešovský imič. Je veľkým fanúšikom klešu a ja ho považujem za takého slovenského Jova Stramera. No tak toto je on. Len cestou systému musíš dneska ísť. Od narodenia si daný do obehu. Aj sám si už na to musel prísť. Systém nežiada od teba toho moc. Len makať a kupovať, tak to musí byť. Nikdy ti nikto nepríde na pomoc. Veď predsa krásne je v zlatej klietke žiť. Práca, výroba, spotreba. Práca, výroba, spotreba. Práca, výroba, spotreba. Systém chce robotov, ľudí mu netreba. Si uväznený vo vlastnom kolobehu, dokážeš si to uvedomiť. Čas premieňaš na peniaze v obehu, kedy potom si to chceš všetko užiť. Zvyk je železná košela a pod pozlátkou život na úver. Žiješ preto, aby si pracoval, alebo pracuješ, aby si žil. Práca, výroba, spotreba. Práca, výroba, spotreba. Práca, výroba, spotreba. Systém chce robotov, ľudí mu netreba.
Áno, vysielanie má mať svoj systém, toto bola systémová pieseň, ale pri mojom dnešnom hostovi, ktorého vidím prvýkrát v živote, neviem, čo mám čakať. Jaký systém? Teraz si ma dostal. Že? No, tak čo ideme teraz? Musíš mi povedať? Teraz by som sa venoval tej akcii, o ktorej sme sa rozprávali už niekoľkokrát dneska. Na ktorej vystúpil Mišák Štramák. Áno, ty si vyvíjal tlak a chcel si premosťovať silou mocou, ale bolo ešte skoro, ale teraz je ten správny čas. Dobre, kto všetko vystúpi, ešte raz si pripomeňme na tejto akcii. Tak okrem už spomínaného a dnes hraného Mišáka, zahrajú chalani tebe tiež veľmi dobre známi z kapely Parketový lev. To je taký punk 77 z Bratislavy pre tých poslucháčov, ktorí by nevedeli. Vydávajú nový album a oni robia také, respektíve plánovali robiť také malé miniturné na prelome rokov, ale nejako kvôli nejakým technickým alebo zdravotným problémom sa to zrušilo, tak sme vymysleli, že vlastne ich zavoláme na túto akciu. A treťou kapelou vystupujúcou budú Beautiful Bastards. To sú krásni bastardi. To by to bol býval čakal. To by to bol čakal. No, čiže len 3 kapely tam budú? Len 3 kapely. Ono v Mariači, alebo akcia bude v Mariači, to sme dnes nespomenuli. Keby bolo viacej kapel, tak už nikto sa tam iný nezmestí. Aj to, ale tam je ten časový deadline, vieš, tam je ten časový limit, že sa môže hrať len do 10. No, lebo potom ľudia sa sťažujú v bytovkách okolo. Fakt? To je hlúpe ináč. Ale veď aj pekáreň bola, že boli tam baraky, však sťažovali sa to o tom potom, to je pravda, no. Ale tak my sme boli pivnici, no to je iné, no tam sa to dalo utlmiť. No tam boli už nejaké sťažnosti, ale dokážeme my to tak uhrať, že aby do tej 10. 4 na 11 sa dohralo a Mišak hrá v podstate akustický set, takže tam toho hluku nebude až toľko. Za to vy tomu nahradíte. Tak on by mal ísť na záver, vieš, taká ukolebavka. Áno, vieš čo, ten line-up ešte stále riešime a dohodneme ho samozrejme aj s kapelami, ale je dosť možné, že bude taká čerešnička. Čerešnička na torte, čarošnička na torte. Dobre, chystáte aj také lákadlo nejaké, že tombolu alebo také niečo? Vieš čo, tombolu nie, ale okrem teda tých setov, ktoré kapely zahrajú v tom Mariači toho 20. 5. myslím to je. Tak samozrejme budú rozhovory medzi setmi. Ano. Niektoré budeš robiť aj ty. Jeden len? Však s tebou. Jaj, no však dobre. Tak, že ty si budeš uvádza svojich hostí a keďže ti je hlúpe sám seba spovedať, že no tak čo, Arvi? Jak sa cítiš tento rok? Vieš čo, dobre. Ja som tak stál. To je zaujímavý koncept. No, ja som to už tak robil. To nie je zlé. Vážne. Ale nikdy sa neurazíš. No. Alebo málo kedy, niekedy ti ujde. Ale to musím ťa povedať, to je jaký idiot, uráža sa seba. Ale zase na druhej strane ťa majú ľudia radi, vieš, keď urážaš sám seba. Jasné. Takže nie je to zlý koncept. Pozor, ešte sa zamyslí. Ja sa neurazím, keď mňa nahradíš sebou. Ale ľudia sa už tešia, že sa budú fotiť s tebou. No jasné, áno. Už ti to dvaja povedali, hej? Moja manželka a dcera idú na koncert. To som prekvapený. Dobre, počkaj, dáme teraz hudobnú prekážku. Pôjdeme cez celu. No my nedám správy na celu, lebo to nemôžeme stíhať, lebo tlk príde o 40 minút neskôr. Ešte dokonca sa ma snažil prehovoriť, ukecať, že som povedal, že príde medzi pol a 3 prdlaj, povedal si že prídeš medzi celou a štvrť. Tak ja som to dal dneska na toho Borisa Farkaša, jak som ti vravil ten rozhovor, čo sa s ním počítal, že ho nedochvíľ. Áno, a moja protitázka, ty sa porovnáš s Borisom Farkašom. A stíchol, zasmial sa. Toto sú moji milovaní Parketový lev, tých mám fakt rád. Oni sú výborní. A rád to hrám, tú pesničku. Nie je ničím výnimočná. Dokonca dá sa povedať, že je primitívna. A práve preto ju mám rád, lebo primitív hrá primitívou. To sa mi páči. Je rock'n'roll. Sa stále usmieva, moje dievča sa dobre oblieka, moje dievča rado cestuje, má veľa priateľov, každý ju sleduje, moje dievča vení účesy, rovnako rýchlo ako statusy, moje dievča sa zdravo stravuje a každý večer žmúruje si moje dievča.
dievča chodí na jogu, moje dievča býva na pláži a vôbec o mne netuší. Moje dievča, moje dievča, moje dievča vidím toľkokrát na telefóne, ktorý mám tak rád. Moje dievča, moje dievča, moje dievča vidím toľkokrát na telefóne, ktorý mám tak rád. Moje dievča, moje dievča, moje dievča, moje dievča. Výborné, mám ich rád, je to cítiť aj v playliste, má to jednotku, to je jediná punková... Vieš, akí sú super naživo? Áno. No však ich tam uvidím, nie? Uvidíš. Tam prvýkrát. Aj sa s nimi odfotím. Oni neboli u mňa vo vysielaní, že? Nie, ale oni boli, to som ti spomínal asi, keď som tu bol naposledy, že oni boli prvými hostmi Harveyho kavárne. Áno, to viem. No, a takto vyšlo termínov, že presne 4 roky sme vysielali po tej premiére. Krásne. Bože, ty to máš tak systémovo dané, tak systémovo robíš tie svoje veci. Takýmto dojmom pôsobí. Úplne, počúvaj ma. Podľa mňa mal by si nosiť titul pre svoj inžinír. Dobre, že inžinier Mečár. To je trestné titul. Inžinier Harvey. To neviem, či by to ľudia pochopili, ale inžinier Mečár môže byť. Doktor zlomených ženských srdc. No doktor Mečár by som nedával, to by ste mýlili s doktorom Mečiarom a to myslím si, že nie je vhodné. Vieš. Aha, okej. No dobre, kamarát môj zlatý. Teraz teda uzavrime teda ten koncert, ktorý bude 25. januára v Mariači v Nitre. Akcia sa volá, že Pink and Punk and Roll Night. Pink and Punk and Roll Night. Bude to vlastne oslava 50. natáčania Harveyho kavárne. To je krásne, náš 50 natáčaní sa dožilo takéto neuveriteľne, no, jak nazvať toto vysielanie? Toto neuveriteľne punkové vysielanie. Toto neuveriteľná punková relácia. No a poďme práve k nej ešte úplne na záver, predtým ešte zahráme Beautiful Bastards a venujem to dvom dievčatám tú pesničku, lebo ju majú radi, aj ťa pozdravovali v listoch AKI, áno, z Chrenovej ťa pozdravovali a mali radi túto pesničku, kde si strašne mrchaví na dievčatá, ale strašne mrchaví si tam hrozne. Počkaj, nerob z nás idiotov. Vypadni preč, ako takto sa chová k ženám. Takto sa chováš ženám. Tak ja to vyventilujem v tom... Už ťa nemôžem počúvať, vypadni preč, ty to ventiluješ, áno. Ja byť ženou, kamarát, spíš na balkóne, zima, nezima. Ja som, vieš, aký citlivý by si neveril. Aj s tou bílou mačičkou, čo máš doma, aj s tou bílou mačičkou. Či kocúrikom, to je kocúrik. Kocúrik. Ziggy. Ziggy Stardust. To boli tak... Stardust, to je krásne. Fanúšik Davida Bowieho, vieš. Aj počúva s tebou, no, muzičku. Jasné. Frčí s tebou. Furti nemá inú možnosť, vieš. Dobre, no, čiže keď sme pri tomto, čo sme sa teraz rozprávali pri tomto, tak jaké sú tvoje plány, jaké sú tvoje plány do Harveyho kavárne? Už máš nejaký taký ten dramaturgický plán? Áno, my máme všetko nalinkované a dopredu si to... Systémovo, ja hovorím, systémovo dáme. No. Spomínal. A hej, ten Hulo sa tam rieši, respektíve ten už je v podstate buknutý, len tam riešime na celý rok to máš na komplet? Počkaj, nechám ťa. A riešim veľmi zaujímavé hostky teraz. Áno. Je to taká kapela, ktorá sa volá, že Poison Candy. Poison Candy, neviem, či to poznáš. No neviem, ale je to jed s cukrikmi spojený. To je čisto babská kapela. Nemáme ešte nič potvrdené. V podstate máme nejaké také tie prvotné komunikácie za sebou a dúfam teda, že príjmu pozvanie a okrem Poison Candy ešte rozmýšľam, že koho tam mám a teraz takto v rýchlosti. Vieš čo, systémov, ale tvoja pamäť už teda neslúži. No? Tak ja už mám svoje roky, máš vieš. To by si nemal hovoriť teraz, všetky si trhajú vlasy. Všetky dievčatá. A tak zase zrejme, jak víno. Poznáš. Pozná. Zlomené, ale trošku víno. Trošku kyselé niekedy. Ale víno. No dobre, tak to je všetko teda tým pádom. Áno, ja by som chcel poďakovať všetkým poslucháčom a divákom za priazeň a podporu pri tých 4 rokoch, čo sa vlastne venujeme tvorbe tejto krásnej relácie a tešíme sa na vás budúci rok.
Fantastikus. Toto bol Harvey, jeho Harveyho kaváreň, jeho špeciálna Harveyho kaváreň, ktorá bude 25. januára a ukončíme to celý tento náš rozhovor, ktorý trval kratšie než zvyčajne a to kvôli nemu, lebo prišiel neskoro. Ukončíme jeho pesničkou, ktorú posielame zároveň aj dvom dievčatám na Chrenovú, ktoré majú radi túto pesničku, aj keď je mrchavý. Alebo práve preto? To je otázka teraz. Konečná. Nech žije rock'n'roll. Nechcem sa obzerať späť, keď prišiel čas zobrať si všetko to, čo chcem, už je čas, správny čas. Dávno som odhalil tvoje tajomstvá, teraz ti ukážem, kam sa ísť a na čo mi záleží. Ty si out, baby down, už len mám chuť počúvať tvoje bláboli. Už pre mňa nič neznamenáš, zober sa, vypadni preč. Nesnaž sa, nemáš šancu. Nekaz mi deň. Nechcem sa obzerať späť, keď prišiel čas zobrať si všetko to, čo chcem, už je čas, správny čas. Dávno som odhalil tvoje tajomstvá, teraz ti ukážem, kde ťa mám a na čo mi záleží. Ty si out, baby down, už nemám chuť počúvať tvoje bláboli.